Motoristi pozor, 28. apríl letisko Bolkovce, MAD autopoťahy Powerfest, prvé kolo slovenského šprinterského šampionátu. Uvidíte šprinty, tuningový zrast, Street Fighter Show víťaza svetového pohára a Drift Show. Generálny partner podujatia, MAD autopoťahy, hlavní reklamní partneri, mediálni partneri. Toto musíte zažiť. Super výkonné stroje, upravené motorky, šialený kaskadér, luxusné autá a krásne baby.